pekle žil mladý čert Lucifuk. Bol to syn samotného Lucifera a strašne na to hrešil. Ulieval sa dokonca aj v čertej škole. Veľmi pozorný nebol, ani keď sa pripravovali na ďalšiu praktickú skúšku. Pekle sú rôzne čarovné veci, ktoré sami a rýchlo pracujú. Tu je napríklad pílka ostrozúbka pre stolára, nožnice, samostrižky pre kračíra, rýchlo šidlo pre obuvníka, kladivo buch pre kováča. Lenivý človek sa aj čertovi upíše za požičanie takejto veci. Tu máte úpisy a prineste ich podpísané. Je to vaša posledná úloha. Lucifuk čosi začul. To je môj koniec. Ak dozajtra neušijem črievičky pre princeznú, prídem o hlavu. Keby som tak mal čarovné rýchlo šidlo. Tatko, už mám človeka, ktorý sa mi upíše. Potrebujem toto. Keď sa mi tu podpíšeš svojou krvou, požičiam ti toto kúzelné čarodejné šidlo. Toto, že je šidlo, to je pílka. Však si ty v škole nedával pozor. Aj tak nemám na výber, povedal si obuvník, keď úpis prečítal. Zajtra by mi aj tak zoťali hlavu a takto získam 7 rokov. A tak, keď Lucifuk priniesol ozajstné kúzelné rýchlo šidlo, listinu podpísal. O 7 rokov si po teba prídem. Zajtra odnesiem črievičky, zachránim si hlavu a o 7 rokov sa uvidí. Bol to aj tak akýsi babrák. Od tej doby Lucifuk netrpezlivo čakal. Čas plynul. Obuvník sa ďalej poctivo živil svojou prácou a na čerta čoskoro zabudol. Ale Lucifuk nezabudol. Rok čo rok trpezlivo čakal. Keď sa obuvník zobudil, strašne sa zľakol. Tak dnes je to 7 rokov. Do pekla sa mu nechcelo. V tom mu čosi napadlo. Ubehlo 7 rokov,
Idem si po teba. Veď už idem. Zatiaľ si sadni, kým sa oblečiem. Čo, ty nechceš ísť? Tak dobre. Musíš so mnou ísť, tu je úpis. Tak dobre, počkaj ma vonku. Tak ty zasa nechceš ísť? Hneval sa na oko obuvník. Ale to ti hovorím, toto bolo naposledy. Musíš so mnou ísť, tu je úpis. Už som sa vyzliekol. Kým sa oblečiem, stras zo pár hrušiek na cestu. Tak ti zasa nechceš ísť. Už som ti povedal, že to bolo naposledy. Ja by som išiel, ale som zasa prilepený. To máš za to, že využívaš ľudí, keď sú v núdzi. A tak Lucifúk nemal ani úpis, ani človeka. A v pekle sa mu vysmiali všetci čerti.